Preventívne sa starajte o svoje zdravie. Pravidelne si merajte krvný tlak. S prístrojom na meranie krvného tlaku od Health4U by Silvercrest majte pod kontrolou hodnoty krvného tlaku a predchádzajte tak ochoreniam. Tu je zo pár tipov na používanie vášho prístroja na meranie krvného tlaku. Na optimálne používanie si najskôr stiahnite bezplatnú aplikáciu Health4U v App Store alebo v Google Play. Potom spustite aplikáciu a postupujte podľa pokynov. V aplikácii vyberte SBM 68. Základné nastavenia v prístroji na meranie krvného tlaku je možné uskutočniť hneď po vložení batérií. Ak ste nevložili žiadne nové batérie, podržte tlačidlo SET, stlačené 5 sekúnd, aby ste uskutočnili nastavenia. Pomocou tlačidiel plus minus môžete prepínať hore a dole, pomocou tlačidla SET ďalej. Meranie krvného tlaku sa môže realizovať po sediačky alebo po ležiačky. Manžetu založte na obnažené ľavé nadlaktie 2 až 3 cm nad lakťom. Manžeta sa musí nachádzať vo výške srdca. Stlačte tlačidlo SET. Stláčaním funkčných tlačidiel plus a mínus vyberte požadovanú používateľskú pamäť. Váš výber potvrďte stlačením tlačidla Start, Stop alebo počkajte 3 sekundy. Teraz spustite meranie stlačením tlačidla Start, Stop. Po meraní sa vaše hodnoty pri aktivovanom Bluetooth spojení ako aj otvorenej aplikácii Health4U automaticky prenesú. Okrem toho môžete vyberať medzi rôznymi formami zobrazenia, teda úvodná stránka, diagram a tabuľka. Je možný aj neskorší prenos. K tomu otvorte používateľskú pamäť na prístroji na meranie krvného tlaku. Hneď ako sa zobrazí priemerná hodnota meraní, vytvorí sa spojenie cez Bluetooth. Hodnoty sa prenesú do aplikácie. Počas prenosu sa zobrazuje symbol Bluetooth. Dodržiavajte návod na obsluhu a bezpečnostné upozornenia. Želáme vám veľa úspechov s prístrojom na meranie krvného tlaku od Health4U by Silvercrest. Zostaňte zdraví!